Takže čaute a vítajte pri ďalšom videu. V tomto videu si vyhodnotíme anketu, o ktorej som vlastne robila taký menší update, sa dá povedať, v ktorej ste mohli hlasovať, aké videá odo mňa sa vám najviac páčia. Takže najviac hlasov na prvom mieste bolo Ask, čiže Q&A. Bol tam 8 hlasov, čo znamená, že to bolo 24%. Na druhom mieste boli vlogy, ktoré mali 21% a 7 hlasov. Na tretiom mieste boli challenge, ktoré mali tiež 7 hlasov a 21%. Na štvrtom mieste boli tagy, ktoré mali tiež 7 hlasov a 21%. Na piatom mieste boli hry, ktoré ste vlastne volili len 3-krát, čo znamená, že bolo 9%. A na šiestom mieste boli podcasty, ktoré ste volili 2-krát, čiže 6%. Už som sa vlastne rozhodla, koľkokrát do týždňa budem natáčať. Budem natáčať 2-krát do týždňa a neviem, aké videá. Vlastne chcem to spraviť tak, že si budem podľa seba z týchto 5 vecí natáčať, čiže tam budú zakomponované. Asky, vlogy, challenge, tagy a hry. Budem ich natáčať podľa svojho vlastného rozhodnutia, čiže určite vyjdu 2-krát do týždňa nejaké videá. Neviem aké, samozrejme budem natáčať random vlogy, budú livestreamy, budú všelijaké rôzne videá, lenže týchto 5 sa vám najviac páči a podcasty, na tom bolo síce 12 lajkov a 3 dislajky sa mi zdá, neviem teraz presne, ale páčili sa vám, čiže podcasty by mohli byť tak raz do mesiaca, to ešte uvidím, neviem ako to presne bude, ale chcela by som natáčať 2 videá do týždňa. Takže sa nebojte, dneska je nedeľa, 30.11. Čo znamená, že zajtra je 1. decembra, čiže budú videá. Videá chcem natáčať v utorok a v piatok, čiže v utorok a v piatok vyjde každé video a napríklad možno vyjde aj 3-krát do týždňa nejaké video, napríklad, ja neviem, nejaký random vlog a ešte chcem natočiť pre vás mikulášsky challenge, čiže tento ďalší týždeň možno vyjdú 3 videá a možno len 2. Uvidíme, ako to ešte všetko bude. Čiže sa nebojte, samozrejme, že budú videá, bude Minecraft, budú hry a podobne. Ešte samozrejme neviem, ako to spravím. Možno to spravím tak, že budú 3 videá niekedy, ale chcel by som 2. Samozrejme, uvidí sa, kedy bude Minecraft, vlog, tag, ask a podobne. Samozrejme, kedy bude mať ja náladu a čo budete hlavne vy chcieť. A keď nad tým tak rozmýšľam, v tomto videu som povedala veľa, samozrejme, nevadí. Ešte by som zabudla jednu vec. Chcela som vám povedať a chcela som vás poprosiť, aby ste sa ma stále na asku nepýtali, kedy budú otázky s Alou, pretože ide o to, že my máme školu, my sme na 8. ročník, ja a Zalo, my sme spolužiačky, čiže my sme vo 8. ročníku, kedy máme toho o mnoho viac učenia, máme viac úloh, máme sa to viac pripravovať do školy, máme, Ala má napríklad tréningy, ja mám tiež tréningy, potom čo? Sú aj iné aktivity, napríklad ísť s kamarátmi von, byť s rodičmi a podobne. Takže najčastejšia otázka bola pre vás, teda vy ste dávali, kedy budú tie videá s Alou, 100 otázok, na ktoré sa nikto nepýta. Videá budú s Alou, keď budeme chcieť, alebo keď budeme mať čas. Takže sa nebojte, samozrejme otázky budú, keď bude čas, nálada, chuť a všetko. Takže aby ste aj vedeli, že máme vlastne spoločný channel, na ktorý dávame tiež videá, takže máme toho celkom dosť viac. OK, takže ja dúfam, že sa vám toto video páčilo. Ak sa vám video páčilo, dajte like. Samozrejme, môžete dole do komentárov písať, aké chcete budúci týždeň, čiže v útorok nové video, či to bude ask, tag, vlog, ja neviem čo. Píšte dole proste vaše názory, ja vás prosím, fakt píšte do komentárov svoje názory, čo by ste chceli, alebo že aké videá by ste chceli, alebo či mám s niečím novým začať, samozrejme, píšte to dole vy. Dobre, majte sa krásne, čaute. Mahaaa!